Vítam vás na tom najťažšom skybloku na svete. Namiesto normálneho skybloku tu není žiadna voda s lávou a žiadny obsidian a ostatné veci v čestke. Namiesto toho tu je malý ostrovček, pod ktorým je láva a end portál. Dokážem tu poraziť draka? OK, takže už sme na tom skybloku a vlastne jediné, čo mi tu ostáva, je asi vykopať tento strom. Tak poďme na to. OK, kým kopiem tento strom, tak by som vám chcel strašne povedať, že toto video je inšpirované youtuberom doslova Maty. Jeho kanál máte dole v popisku a je inšpirované kvôli tomu, že on tiež robil skyblock sériu. A vlastne je to úplne istý skyblock ako tento. A ešte nezabudnite mi dať like a odber a užívajte. OK, takže vykopali sme ten strom a nechtiac som tam ten vršok vykopal, ale to vôbec nevadí. Takže poďme si urobiť teda ten crafting table. A z toho si urobíme nejaké tie sleby. OK, už to máme a teraz si vykopíme náš crafting table. Opatrne, dobre. Musíme tie sleby dať na úroveň tak, aby sa tam nespawnovali žiadni mobovia. Takže poďme stavať. OK, už to máme a teraz iba vykopeme túto hlinu, lebo ju potrebujeme. A máme jeden sapling. OK, poďme stavať. OK, dáme si takto sem jeden sapling. Budeme sa modliť, aby nám z týchto tu vypadlo ďalší, aby sme si tu mohli dať ďalší a ešte ďalší, aby sme tu mali takto 4 saplingy. OK ľudia, budeme musieť počkať, keď nám vyrastie ten sapling, aby sme sa mohli vlastne dole dostať. Ale zatiaľ myslím, že by sme ho mohli ešte rozšíriť. Tak, už sme ho takto rozšírili a teraz iba fakt len čakať na ten jeden sapling. A kým som čakal na sapling, tak som aj stretol Wandering Tradera. Oh my god, mne sa tu spavnul Wandering Trader. Kámo, čo ti šíbe? Všimol som si, že predáva ľad, ale namiesto normálneho ľadu predáva iný ľad, a z ktorého sa nedá urobiť voda. Takže GG. Rozmýšľam, že či by som si nevytvoril ten drevený meč a nepočkal, kým sa tu spavne nejaký skeleton, lebo z toho vypadli kosti a mohol by som si urobiť bone meal a dať ho na tento sapling, len by to bol iba jeden bone meal, čo by sa moc podľa mňa neoplatilo. Takže, no, ešte teraz, jak som kúkal, že čo tu má na výber, tak má oak saplingy, ale za 5 emeraldov. A vlastne emeraldy by som chcel v budúcom diele aj získať, takže to bude moc ťažké teraz na získanie. Lebo ani sme sa nedostali tam dole a tú techniku, že by som šiel dole urobiť až po tomto ráne. Proste dnešný Minecraftový deň. Ok, rozhodol som sa, že zoberiem tento sapling a dám ho takto sem, aby to rýchlejšie vyrastlo, lebo mám jeden crafting. No proste, chápete, viete čo myslím, aby to nebolo za to na okraji a za to srdie. Možno nám to rýchlejšie vyrastie, kto vie. Ľudia, mal som pravdu, fakt vyrastol rýchlejšie ten strom, takže poďme ho teraz pokácať. Konečne, kamo, som sa na to tak tešil. Budeme si teda tie trapdoory. 12 lebov, kámo, oh yes, prosím, padne ďalší sapling. Yes, máme sapling, oh yes. Dobre, som ho plesneme. Sapling, ľudia, my máme 2 saplingy. Čo ti šibe? Ľudia, my máme 2 saplingy. Yes, to som vôbec nečakal. Ako môžete vidieť, bol som ultra šťastný. OK, ľudia, na čo budem robiť tú techniku? Radšej si proste vykraftím loďku a padnem s ňou na ten portál, teda dúfam, že padnem. OK, urobil som tú platformu a tie trapdoory si nechám pre budúcnosť. OK, ľudia, už nám tu vyrastol strom a máme teda tie plenky, som si teraz vykraftil. A môžeme ísť vykraftiť teda tú loďku. Bang, máme loďku. OK, pôjdeme tam dole úplne. Ešte bez blokov, ale vysávame sa nejaké tie bloky. Ale najprv by som si chcel urobiť sekerku. Tak. Dobre. Raz. Poď. 2. Dobre. A poď. Prosím.
Yes, dali sme to ľudia, dali sme to. Sme tu. Sme pri portáli. Nie, moja loďka, sakra. Ne, sakra. Kamo. Tak aspoň ty poď. Dobre. To tam už sem ťa musím dať. OK. A teraz neviem, čo budem robiť. Lebo mám sekierku a mal som si zobrať viac dreva, podľa mňa, keď sme sem dolešli. Ale aspoň tu máme náš prvý plank ako označenie, že už sme tu boli. Tak, jediné, čo nám zostáva, je skočiť. A ja vyťažím každý jeden. Umiestním ho. Takto, hop. OK ľudia, z prvého dielu by to bolo všetko a vidíme sa teda na budúce. Tak, čau.